Existujú dva druhy ľudí. Tí, ktorí si hudbu púšťajú z reprákov pekne nahlas a radi sa o zážitok podelia so spolubývajúcimi susedmi náhodnými okoloidúcimi aj privolanou policajnou hliadkou. Lenže potom sme tu my, maniaci, čo siahnu po slúchadkách, aj keď sú sami doma, tancujú v zdanlivom tichu a nikto nikdy nezistí, ktorá pesnička je ich guilty pleasure. Či už scrollujete Spotify, do noci čistíte mapu v Cyberpunku alebo sa snažíte prežiť v Outlaste, môžete byť perfektne hermeticky uzavretí vo svojom svete. Herné slúchadka Jenky Vektor IHP 3040 sú tým typom príslušenstva, vďaka ktorému som dokonale odfiltrovala všetok šum okolia a zmeškala hneď niekoľko telefonátov. Mimochodom najlepšie strávený týždeň môjho života, za ktorý vďačím tomuto šikovnému aparátu. Pochopiteľne nás najskôr zaujíma, aký majú slúchadlá zvuk. Sú postavené na systéme Virtual Surround 7.1, čo znamená, že poskytujú virtuálny priestorový zvuk so 7 kanálmi plus jedným pre basovú frekvenciu. V praxi teda umožňujú presnejšiu lokalizáciu zvukových efektov a pri videohrách lepšie rozpoznáte smer, odkiaľ zvuk prichádza. To sa hodí najmä u kompetitívnych titulov, no tento kinoefekt oceníte počas hrania čohokoľvek, čo podporuje daný zvukový formát. Avšak myslíte na to, že priestorový zvuk dosiahnete len v prípade prepojenia cez USB kábel. 3,5 mm jack totiž prenáša iba klasické stereo s mikrofónom. Tu sa rovno priznám, že zvuk nespadá práve pod moju expertízu, no už podľa cenovej relácie odhadujem, že slúchadlá nie sú určené pre profesionálov a zarytých audiofilov. Zďaleka však nejde o negatívum, pretože s ľudovou cenovkou dostanete pomerne kvalitný vyvážený zvuk. Výrobca udáva frekvenčnú odozvu od 20 Hz do 20 kHz, čo je parameter, ktorý určuje priebeh jednotlivých frekvencií zvukov v čase. Osobne som mala pocit, že slúchadlá znejú v stredoch a výškach jasne a čisto, basy sú možno mierne zvýraznené, určite však nejde o žiadne prehúčanie a u herných slúchadiel to nie je nič nezvyčajné. Jedným dychom musím dodať, že ide o značne individuálne pozorovanie a myslím, že pre klasické odpočinkové hranie, počúvanie hudby či sledovanie filmov je výkon úplne postačujúci. Navonok majú slúchadlá Jenky Vektor uzavretú plastovú konštrukciu a výborné izolačné schopnosti. Keď ich máte na ušiach, skutočne nič zvonku nepočujete, no zároveň pokiaľ nevypeckujete hlasitosť na maximum, darí sa im obstojne neprepúšťať zvuk smerom do okolia. Kamate, kaura! Headset je dosť byteľný, keďže bez újmy prežil v mojej kabelke, ale taktiež veľmi ľahký a na hlave ho skoro necítite. Slúchadlá vážia 302 gramov, čo fakt nie je veľa a ak ste zvyknutí sedieť za počítačom dlhú dobu, vyhnete sa nepohodliu. Nie len, že vašu lebku nebudú obťažovať, ale vďaka samonastavujúcemu mostu sa prispôsobia každej hlave. Náušníky sú vyrobené z mäkkého priedušného materiálu, netlačia a pasujú ideálne. Sú otočné a dizajnovo minimalistické. Neobsahujú žiadne RGB prvky, ale v základe môžu zaujať decentným Jenky logom. Za predpokladu, že ste sa prebudili s excentrickejšou náladou a chcete to ukázať svetu, v balení nájdete aj ďalšiu sadu krytov s červeným grafickým motivom. Tie sa jednoducho prichytia pomocou magnetu. Na ľavom náušníku sa nachádza ovládač hlasitosti a tlačidlo pre zapnutie mikrofónu. Samotný mikrák je odnímateľný, ale obsahuje poistku, takže sa nemusíte báť, že by vám pri vášnivej in-game komunikácii náhodou vypadol. Zároveň je ho možné dobre polohovať a prípadne aj vymeniť za iný. Jeho zvuk je presne to, čo by ste od headsetového mikrofónu zhruba očakávali, no opäť svoju službu splní a správu odovzdá. Z ľavej strany nájdete tiež pripájací USB-C port, pričom v krabici sú pribalené dva 2-metrové opletené káble, jeden so spomínaným 3,5 mm jackom a druhý s USB koncovkou. Na tichej diskotéke vám síce môžu trošku prekážať, ale aspoň nehrozí žiadna strata kvality zvuku. Slúchadlá sa dajú pripojiť okrem počítača a mobilu aj k PlayStation či Xbox konzolám. Na všetky vaše zariadenia vám tak postačia jedny slúchadlá. Zhrnuté a počiarknuté. Jenky Vektor IHP 3040 doručia solidný zvuk vzhľadom k veľmi príjemnej cene. Vďaka rozmerom a hmotnosti sú pohodlné na nosenie, sedenie za počítačom i behanie po uliciach. Taktiež sú kompatibilné s viacerými druhmi elektroniky a pre odnímateľné časti aj funkčné i dizajnovo flexibilné. V danej cenovej relácii je ťažké slúchadlám čokoľvek vytknúť a všetko napokon závisí od vašich preferencií. Mňa však celkom zaujali a hlavne prežili moju opateru.
Zostáva mi tak už sa len rozlúčiť. Dajte mi vedieť dolu do komentárov, či zvažujete kúpu nových slúchadiel a ja sa budem tešiť do ďalšieho hardware testu.